Čau, dneska sme na Admin Abuse na Nightmare. Hrám s mojimi kamarátmi do školy a ešte... Teraz tu admin naspawnoval mega veľa vecí. To je môj kamarát. Podľa mňa. Ok, už máme najlepší oheň a dali nám tu mega veľa železa. A ešte mega veľa jedla. Som tu s mojimi dvomi kamarátmi a s dvoma fanúšikmi. Naťažiť nejaké drevo do strany. Máme nejaké veci. A ja mi teraz spavnú nejaké. Dúfam, že dajú nejaké nové veci, ktoré fungujú. Kabinku. Dosť dreva máme. Okay, asi kanon všetko. Idem normálne zachrániť hneď decko. Je tam tým smerom. Ja túto kanon zbraň, do toho mám často. Lebo ľudia, akurát som sa vrátil a kúkam, že admin spávne nejaké rubičasky, tak si ich rovno otvoríme. A čo mi padne, to som dosť zvedavý. A ešte otvorím si túto časku, druhú, a padne mi... Dve najlepšie sa vám a je zachránené. Tu má. Tak ja už som u detka, ale mám ešte túto taktickú shotgunu, kde môžem zachrániť a ja chcem kľúč a idem po decko. Toto bude najrychlejšia hra. Prám decko a idem. Rovka sa bude dosť hodiť určite na drevo veľa a aj na zabíjanie, keď tak nejakých vlkov. Ok, ja bežím a musím ísť aj po druhé decko. Ale to asi až neskôr, lebo potrebujem aj
iné veci. Dúfam, že admin nastavujem mega veľa gemov, lebo gemy sa budú úplne vyhodiť. Lebo šetrím si na nejaké... Asi, že budú. Ja sa vám osvedem, ako znova admin postavím niečo dobré. Ok, admin tu spavnul gemy zadarmo. A gemy zadarmo sú najlepšie gemy. Asi už nevidím ďalšie. A píšu, že ďalšie gemy spavnujú neskôr. A už mám 41 gemov a môžem skúpiť 2. A klasy sú proste najlepšia vec, čo môže byť. A ďalšie decka. Proste sa mi tam začali spavnovať mega veľa tých vlkov a alfa vlkov a musel som utiecť. To decko pôjdem zachrániť ďalší deň. Už som bol skoro fakt mŕtvý. Musím zjesť nejaký kolák. Čo je to za... Ok, a idem po posledné decko. Dúfam, že admin spavne aj admin secret, lebo to je mega OP vec. Mám posledné decko a dúfam, že tam bude drahšie časť. Lebo to väčšinou tak býva. Aj je skoro 100%. Ale že nie je to už také strašné, ale nechcel by som tu byť takto dlho zavretý. Lebo napríklad nezachráni to decko. A normálne ide hrať bez zima. Čiže ja by som nevydržal tých fakt 99 noci. To je fakt mega veľa. Čo je to? Taký poison. Čo to je? Môžem dávať to nekonečne. Oh. Aha, ja chápem. Že môžem to dať niečo pozitívne, ale aj niečo nepozitívne. To som sníval tú najlepšiu vec zatiaľ. To nie je vôbec dobré, toto, čo som teraz dostal. Lebo ako niekto na mňa pôjde zo zboku a to je úplne mega silné. A mne o chvíľu dojdu proste na boje. No proste sa len takto zrazu zabaví, začnem. Tak ukrešujem veci. Ale niekto tu nechal tieto veci, asi nejaký fanušik. Keď ja si ich vezmem. Ale kurník, toto je zlá vec. Toto tu nechcem. Ale nie. No počkajte s tým, že fakt dneska to asi nevidie, ale akože vyjde, ale nebudete to asi dneska kúkať, lebo to vidí neskoro večer. Čiže tak od 9. A
to budem točiť asi ešte jeden update. Potajomky. Ale toho železa máme fakt som je na pripravený. Áno, on tu chce spaliť diamanty a tu je Oreo. Zajac sa. Lebo on tak im dal, asi on tak dal. Neviem. Vy ľudia neuveríte. Dal. Reálne. Normálne. Zbláznil. Čo to není možné? Ďalšie diamanty, ďalšie diamanty, ďalšie diamanty. O môj Bože. Ja chcem ešte diamanty. To diamant. Ale ja mám jeden plán, lebo ináč toto je za mňa vyššie. A takto by to tam dalo možno skočiť. Zabudlo, že to sú tekvice. Keď tu nám musím pomôcť fanúšikovi. On sa tam zasekol. A mňa ináč napadlo, že s tou adminskou
hakerov by to možno išlo proste dobiť ten hrad veľký, kde sú kultisti, chápete? Tam skúsim ísť kúknuť. No tak ja to neviem nájsť, ja som kúkal, ale neviem to proste nájsť. Podľa mňa kebyže máme radar, a keď ja môžem kúpiť radar, aha. Och, ten blesk, to sú úplná blbosť, tieto blesky. Čo sa stalo? Taký kozry? Alebo čo sa stalo? To len tak krátko bolo. Áno, tak pre toto video to bolo všetko. Ďakujem, že ste sa pozerali.